Informačné podujatie sa konalo z iniciatívy mesta Prievidza za účasti štátnych tajomníkov ministerstiev hospodárstva a životného prostredia, zástupcov odborníkov a samospráv. Predovšetkým bolo môjim záujmom oboznámiť jednak poslancov mestského zastupiteľstva, ale aj takú širšiu odbornú verejnosť o tom, aké zámery teda sú existujú na to, ako sa tu bude ďalej riešiť vykurovanie, teda nielen mesta Prievidza, ale aj mesta Nováky, Zemianský kostol a teda niektorých možno aj spoločností, teda firiem. Nebolo dnes cieľom prijať nejaké rozhodnutie, pretože tá diskusia už pokračuje dlhšie obdobie, jednotlivé projektové zámery sa posúvajú do ďalších fáz a vlastne o tom, ktorý projektový zámer je najlepší, k tomu vydá odporúčacie stanovisko spoločnosť Jaspers, to je poradný orgán, ktorý pracuje pre Slovenskú republiku. So zástupcom spoločnosti Jaspers sa podarilo spojiť online. Good morning everybody. My name is Francesco Angelini. Mám na starosti ekonómiu v oblasti Jaspers. Jaspers je vlastne organizácia, ktorá ponúka poradenstvo a pomoc členským štátom. Spolupracujeme s Európskou komisiou a Európskou investičnou bankou. Zástupca spoločnosti Jaspers potvrdil, že posudzujú projekt slovenských elektrární, v týchto týždňoch očakávajú doručenie návrhu projektu Hornonitrianskych baní a svoju víziu predložila aj organizácia CEPA Priatelia Zeme. Ja by som začala tým návrhom, ktorý predložili Priatelia Zeme. Ide tu o využitie naozaj takých dlhodobých, udržateľných a obnoviteľných zdrojov, avšak ich ponuka alebo toto ich riešenie ide trošku ešte ďalej za hranice toho nášho poverenia, takže to sa bude musieť ešte tak nejak hlbšie prepracovať. Ešte sú vlastne dve riešenia, ktoré predložili Slovenské elektrárne a Hornonitrianske bane. Ten náš variant spočíva v tom, že pozeráme sa na veci z toho európskeho pohľadu. To znamená, považujeme tieto súčasné systémy diaľkového vykurovania postavené na kombinácii obnoviteľných zdrojov a neobnoviteľných fosílnych zdrojov za prežitú vec. Náš návrh spočíva v tom, že musíme prejsť k úplne novej generácii diaľkového vykurovania, ktoré bude na jednej strane optimalizovať potrebu, to znamená komplexne v masívnom meradle sa zateplia tie hlavné miesta spotreby, čiže budovy. Zateplia sa budovy, optimalizuje sa tam energetická spotreba v nich, vyladia sa vykurovacie systémy a tak ďalej a tak ďalej. Ten systém na strane zdrojov bude pozostávať z mozaiky obnoviteľných zdrojov, ktoré sa dajú lokálne využívať. A toto všetko skombinované by mohlo tvoriť kostru budúceho diaľkového vykurovania, ktoré by prinieslo miestnym obyvateľom a teda spotrebiteľom výrazne lacnejšiu prevádzku a zníženie životných, prípadne firemných nákladov. A jednak je to perspektívny zdroj, pretože hovoríme o bezuhlíkovom riešení. My v súčasnosti vidíme ako premrhanú príležitosť, keby sme tie obrovské zdroje, ktoré sem natečú v dohľadnej dobe, využili na konzerváciu fosilnej ekonomiky. Pohľad Priateľov Zeme je energeticky aj ekologicky mimoriadne zaujímavý. Jeho realizácia si však vyžaduje dlhý čas. My tým, že sme ako región alebo vôbec ako krajina vôbec neuplatňovali žiadnu energetickú regionálnu politiku a nemáme vybudované v regiónoch a na samosprávach kapacity pre zmysluplné energetické plánovanie, tak nás táto situácia zaskočila. A dostali sme sa do časového stresu, kedy máte 100% pravdu v tom, že my s takýmto riešením, to si vyžaduje 10-ročnú prípravu a masívne investície, hej, na všetkých frontoch. Čiže hovoríme o prechodnom období. Samozrejme, v prechodnom období budeme musieť zažmúriť oči a proste budeme musieť nejak preskákať. Ale veľmi dôležité je to, aby sme toto prechodné obdobie využili na dokonalú prípravu tých podmienok a aby po prechodnom období nenasledovalo ďalšie prechodné obdobie a potom ďalšie prechodné obdobie a ďalšie prechodné obdobie. Projektový zámer slovenských elektrární je založený v prvej fáze na báze plynu a biomasy. Po stránke akoby pripravenosti projektu to bude kontinuálne pokračovanie v dodávke tepla tak ako doteraz. To znamená, že odberateľ si akoby nič nevšimne z pohľadu nejaké prestávky alebo podobne, čiže chceme zachovať kontinuitu.
máme projekt pripravený, sme pripravení ho realizovať a už len čakáme na isté zvolenie z vyšších miest, tak povediac, aby sa rozhodlo, ktorý projekt môže ísť ďalej, aby sme stihli naozaj v 24. roku dodávať teplo, pretože súčasná technológia je ekonomicky a ekologicky nepoužiteľná. Náklady na toto riešenie sa hýbu v intervale od 14 do 18 miliónov eur v závislosti od získania respektíve nezískania eurozdrojov na kotolňu na biomasu. V rámci diskusie odznela aj informácia, že budúci zdroj by nemal počítať s dodávkou tepla pre priemyselné subjekty. Elektrárne to vidia takto. Výroba pary pre týchto dvoch priemyselných odberateľov, ktorí sú za plotom, bude... Už dnes je isté, že bude zabezpečená na samostatnom plynovom vyvíjači pary, ktorý bude priamo nainštalovaný na technológii porobetonky. Čiže, lebo v zásade sú len dve efektívne možnosti, ako dodávať takúto paru. Buď z veľkej elektrárne, ktorá tam už potom, v tom čase nebude, alebo priamo párnym kotlom, ktorý je čo najbližšie k technológii výroby toho porobetonu. Takže toto bude... Takže vlastne vyhrala tá možnosť, že... Priamo párna technológia bude vyrábať paru priamo do tej technológie a bude fyzicky blízko pri tej technológii. To znamená, že nebude na našej strane plota akoby, ale už na ich strane plota. A z elektrárne Nováky im budeme dodávať vodu, v podstate len technickú vodu potrebnú pre výrobu tej pary, ale samotnú paru si budú vyrábať s najväčšou pravdepodobnosťou oni sami. Slovenské elektrárne počítajú v druhej fáze aj s vybudovaním spaľovne odpadu. Naozaj veľmi chceme postaviť prvé skutočné centrum obehového hospodárstva, ktoré bude moderným spôsobom nakladať s odpadom, kde samotné energetické zhodnotenie odpadu je len tá akoby najmenej podstatná časť toho celku, pretože to podstatné je roztriedenie a moderné nakladanie s odpadom. To, čo ostane, to, čo nemá zmysel recyklovať, to zase nechceme dať na skládku, to je ešte väčšia blbosť, takže je lepšie to energeticky zhodnotiť na vysokoučinnej technológii, či už by to bol fluidný kotol alebo iná technológia, to teraz ešte nevieme, ale áno, počítame s tým, že by tam bolo energetické zhodnotenie, vysokoučinné energetické zhodnotenie nerecyklovanej časti odpadu. Programové vyhlásenie vlády počíta s tým, že na Slovensku má mať energetické využívanie odpadu prioritu alebo má takisto zohrávať nejakú úlohu, ale je tam viacero ale. Tým jedným ale je to, že takýto odpad musí byť domáci. Je tam ďalšia podmienka, že takýto odpad musí byť iba ten zvyškový, to znamená prioritne sa musí predchádzať vzniku takýchto odpadov. V druhej fáze takisto musíme recyklovať v čo najvyššej možnej miere a separovať. A až to zvyškové, čo nám ostane na konci toho reťazca, až toto vieme nejako energeticky využiť. Koncepcia hornonitrianských baní je v dvoch rovinách. V prvej banici upozorňujú hlavne na predpokladané zmeny objemu odberu tepla. My, pokiaľ sme tvorili a pripravujeme teda technicko-ekonomickú štúdiu možného nášho projektu pre zabezpečenie vykúrania, sme prišli k novým informáciám a to, že po roku 2023 príde k prudkému poklesu odberu tepla. A to dôvodom je, že priemysel signalizuje, že nebude odoberať toto teplo. To znamená, príde sa odberateľov Xela, Porfix, samozrejme hornonitrianske bane Prievidza, ktoré to teplo nebudú potrebovať tým, že skončia svoju ťažbu. A takisto, čo sa týka vojakov tam v Zemianskych Kostolanoch. Skladba takéhoto odberu klesne až o 40% v rámci celého regiónu. Z výkonu 90 MW až na výkon 60 MW. A konkrétne v oblasti Novák je to pokles až cez 90%. Stane sa to, že po roku 2023, pokiaľ sa odpoja priemyselné podniky, tak odberateľom výkonu bude mesto Nováky niekde vo výkone 5 MW, Zemianske Kostolany 2 MW a samotná Prievidza, ktorá má dneska 50 MW, možno poklesne zateplovaním a tak ďalej, niekde na 45, možno 40 MW a vlastne bude 90% odberateľom tepla. A v podstate celý projekt v elektrárni na plynovej báze začína byť veľmi rizikový z toho pohľadu, že straty na privádzači 15 km vzdialenom a bude tlačiť teplo len do Prievidze vznikajú až cez 20%. Dneska sú niekde na úrovni 12 až 14% a budú až do 25%. Čiže, ak to správne chápem, tak Zemianske Kostolany a Nováky, to, čo tam zostane po priemysle, by sa dalo vyriešiť nejako lokálnymi zdrojmi? Samozrejme.
Ak by však išli elektrárne do vybudovania spaľovne odpadu, ponúkajú Hornonitrianske bane spoluprácu na prechodné obdobie do vybudovania spaľovne. Pokiaľ by budúcnosť bola postavená na vybudovaní spaľovní, to znamená, že by bol nadregionálny princíp, tak v takom prípade je stále zotrvávame my názoru, že je treba spolupracovať. To znamená, že udržať ten systém s tým, že využiť naše zdroje, ktoré stoja, netreba do nich investovať a na to krátke obdobie 5-6 rokov ich využiť. Pokiaľ ale toto kvázi energetické zhodnocovanie nebude, tak to nemá zásadný zmysel. A Nováky a Zemianske Kostolany treba vyriešiť lokálnym spôsobom, jednoduchým. Keď to poviem laicky, Zemianske Kostolany predstavujú pár bytoviek, kde stačí jedna malá kotolňa, ktorá vykúri v podstate obidve tieto alebo pár bytoviek. No a Nováky takisto je tak malý výkon, že nie je treba k tomu budovať zásadné zdroje. Čo Prievidza? Prievidza ako taká môže byť riešená teda alternatívne, a to buď, opakujem, platí to, že bude energetické zhodnocovanie v Novákoch a v tom prípade bude dostávať teplo počas tohto obdobia z nižšieho výkonu plynu z Novák, z elektrárne. A samozrejme zbytok tepla na báze obnoviteľných zdrojov z Hornonitrianskych baní z Cigla, kde je teda kratšia vzdialenosť. A toto by dožilo do vybudovania nejakého systému energetického zhodnocovania odpadov. Pokiaľ ale toto nebude, tak ideálnejšie riešenie je to, aby samostatne Prievidzské tepelné hospodárstvo si vybudovalo svoj vlastný systém vykurovania. Vzhľadom k tomu, že bane, ktoré majú na to možnosti priestorové aj zdrojové a sú 49% vlastníkom Prievidzského tepelného hospodárstva, by určite boli ochotné rokovať o tom, že by tieto aktíva posunuli do Prievidzského tepelného hospodárstva a vlastne PTH ako samostatné by si dokázalo same vyrábať teplo pre seba a pre celú Prievidzu. Pokiaľ HBP ponúka spoluprácu, Slovenské elektrárne hovoria, že zatiaľ nenašli spoločnú reč. Myslím si, že sú tu ale na to nezávislí odborníci, či už je to zo skupiny Jaspers alebo aj z miestnych energetikov, ktorí sú nie zaťažení obchodnými záležitosťami, ktorí by mali túto vec racionálne posúdiť a povedať ozaj, čo je najzmyslenejšie do budúcna. V rámci nejakého takéhoto riešenia je napomocná aj tá komisia Jaspers, ktorá posudzuje jednotlivé návrhy, ktoré sme si mali možnosť aj dnes tu vypočuť. Samozrejme, ten čas nám beží. 1. január 2024 je za dverami a tohto roku musí padnúť nejaké definitívne stanovisko. Očakávame teda nejaké stanovisko od komisie Jaspers. V druhom kroku musí takisto mesto Prievidza uspôsobiť koncepciu tepelnú alebo tepelnoenergetickú, ktorú majú zastaralú a musia sami sa buď uzrozumieť s niektorým týmto návrhom alebo prísť s nejakým iným vlastným riešením. Ak to bude riešenie, ktoré bude objemovo a teda kapacitne vyššie, bude potrebné, aby ministerstvo hospodárstva sa k tomu vyjadrilo vo forme súladu s energetickou koncepciou Slovenska. Verím, že to riešenie, ktoré vzíde z tej diskusie a z toho aj stanoviska, bude to najlepšie pre región. Je to veľmi zložitý problém, pretože naozaj treba reagovať aj na meniacu sa dobu a potreby, aj čo sa týka vykurovania. A v prvom rade hľadiť na zdravie a životné prostredie, ktoré teda máme bohužiaľ v zlej kvalite. A teda zabezpečiť to, aby ten projekt, ktorý tu vznikol pre obyvateľov, bol vhodný, práve naopak veľmi, to, aby sa tá kvalita životného prostredia zlepšila, aby tu už boli použité naozaj tie najkvalitnejšie technológie. A to bude našim cieľom aj ako samosprávy k tomuto v tejto diskusii prispieť. Kto bude ten, kto povie to konečné slovo? Toto je v tomto prípade na rozhodnutí mesta, ktoré toto musí zahrnúť do koncepcie. Musí tu byť súčinnosť komisie, ktorá takisto povie, že či nejaký z týchto projektov podporí akým spôsobom. A potom je to ministerstvo, ktoré osvedčí takýto projekt, že je v súlade s energetickou koncepciou Slovenska. A dokedy je potrebné vo veci rozhodnúť? Ten termín je veľmi jasný. Ak my chceme stihnúť tie všetky termíny, to je 1.1.2024, tak to musí byť určite tohto roku. To znamená, máme tu celý povoľovací proces, máme tu dodávky technológií, máme tu zabezpečenie odberu, jednoducho celý ten balík, to je komplexná záležitosť a pokiaľ to nerozlúskneme v tomto roku, tak môžeme hovoriť o tom, že ten termín je ohrozený. Ak to stihneme tohto roku, ideálne už v lete, pretože naozaj aj tá komisia Jaspers má do leta povedať, ktorá z doteraz prezentovaných variant je pre nich tak nejak najprechodnejšia alebo najmysliteľnejšia, tak vtedy sa vieme posunúť do tej druhej fázy.